Vítame vás v kráľovstve školákov na slávnostnej pasovačke našich najmladších kamarátov. Dúfam, že sa tu budete cítiť príjemne a naši prváci šmolkovia si odnesú zaujímavé zážitky, na ktoré budú s láskou spomínať. Prosím cechmajstra nášho pána riaditeľa, aby sa ujal slova. Pochválený bude Ježiš Kristus. Milí moji, srdečne vás vítam na pôde našej cirkevnej základnej školy svätého Dominika Savia. Na začiatok sa chcem spýtať, či si spomínate, kedy ste prvýkrát prekročili prah našej školy, aj vy, prváci, aj s vašimi rodičmi. Bolo to zhruba pred 3 rokom, keď bol zápis do našej školy. No a chcem vám vlastne poďakovať, vždy cítim takú vďačnosť, zodpovednosť za to, že ste vlastne dali do tohto nášho rodinného prostredia, aj duchovného prostredia svoje deti. No a ja som sa medzi tým aj som sa dozvedel, že máme veľmi šikovných prvákov, ktorí sú perfektne pripravení. No a chcem poďakovať z úprimného srdca pani učiteľke Marike Gombalovej, triednej pani učiteľke, za všetku prácu, ako sa venuje svojej triede. A takisto chcem poďakovať aj pani vychovateľke, ktorá sa venuje našim prváčikom zasa v družine, Darinke Cipovej. Takisto srdečne vďaka. No a teším sa. Teším sa, čo nám naši prváčikovia ukážu. Vážení prítomní, títo naši milí ľudkovia prejavili záujem vstúpiť do nášho školského spoločenstva. Žiakmi našej školy sa nemôže stať len tak hocikto. Je to česť, ktorý si musí každý žiak zaslúžiť, preto pred zrakmi tu prítomných musia preukázať svoje schopnosti, ktoré získali aj vďaka triednej pani učiteľke Marike Gombalovej a pani vychovávateľke Darinke Cipovej. Navrhujem, aby teraz čakatelia ukázali, čo sa už stihli naučiť a dokázali, že si hrdý titul zaslúžia. Milí prváčikovia, postupne si vyberte z košíka papiery, na ktorom je napísané slovo, ktoré nahlas prečítate a použijte ho vo vete. Les. V lese sú stromy. Iveta polieva kvety. Pasú šmolkovia, pasú slimáky. Miska je biela. Kamila kúpi auto. Mila má orechy. Stano
jasá. Šimon sa hrá s Elou a jasá. Panelák má kalas a v tej kalas je auto. Veselý. Šmolko je veselý. Jan. Ujo spadol do jamy. Mama zavolá katu. Sova. Sova je hnedá. Sila. Sila je modlá. Mama. Mama má varechu. Ivan má auto. Teraz si vezmite kocky, hoďte nimi, vytvorte jeden príklad na sčítanie, jeden na odčítanie a vypočítajte ich. Tri plus 4 sa rovná 7. 4 plus minus 3 sa rovná 1. Štyri plus 3 sa rovná 7. 4 minus 3 sa rovná 1. Jedna plus 2 rovná sa 3. 2 minus 1 sa rovná 1. Štyri plus 3 sa rovná 7. 4 minus 3 sa rovná 1. Štyri plus 5 sa rovná 9. Minus 4 sa rovná 1. Štyri plus 2 sa rovná 6. 4 minus 2 sa rovná
4 plus 3 sa rovná 7. 4 minus 3 sa rovná 1. 4 minus 2 sa rovná 2. Štyri plus 2 sa rovná 6. 4 minus 2 sa rovná 2. Počula som, že viete počítať aj ako počítače. Je to pravda? Áno! 3 plus 4 plus 2 minus 6 minus 1 plus 5 plus 2 minus 3 plus 2 sa rovná 8. Máte radi pohyb? Nech sa páči, predvejte sa. Slnko nám svieti
cítiš, tak s nami poď. Modrou energiou si celý dom. Aj keď to cítiš, tak s nami poď. Nech modrá energia vyjde z teba von. Tak poď, spievaj, tancuj, parket je náš, každý raz s nami. Rozhýb to, poskoč, tleskaj do mňa. Môžeš stále tleskať s nami, rozkop, ty všetko máš.
Milí naši prváci, o chvíľu získate hrdý titul. S týmto titulom dávate škole svoj záväzok, ktorý po prečítaní jednohlasne potvrdíte súhlasom, tak sľubujem. Ja, prvák a prváčka, sľubujem vám, že na vyučovacích hodinách pozor dám. Pokyny učiteľov, vychovávateľiek a rodičov budem brať na vedomie, pri nepripravenosti si spýtovať svedomie. Základná škola svätého Dominika Savia sa mojím druhým domovom stáva a veľa nového nám dáva. Budem si ju vážiť a jej pravidlá dodržím vždy a rád, aby som bol jej dobrý žiak. Tak sľubujem! Pán riaditeľ, vyzerá to, že prváci nám dokázali, že sú pripravení vstúpiť do nášho školského cechu. Áno, všetci sme boli teraz svedkami, že naši prváci si zaslúžia čestný titul prvák základnej školy svätého Dominika Savia vo Zvolenie a zaslúžia si aj pasovací dekret, ktorého znenie vás poprosím prečítať. No a následne potom pristúpime k samotnej pasovačke a na záver si zaspievame našu školskú hymnu. Kráľovské mesto Zvolen udeľuje žiakom prvej A výsadné práva prislúchajúce žiakovi a pasuje ich za prvákov základnej školy svätého Dominika Savia vo Zvolene. Tým im umožňuje a nariaďuje zároveň riadne a poctivo školu navštevovať a o vážnych a učených veciach rozhodovať. Súčasne sa im odporúča počas vyučovania bránu poznania sústredenosťou o tváre snažiť sa druhým pomáhať a cez prestávky so spolužiakmi rozprávať sa a hrať. To pre ich dobro a osob odporúča sa im činiť. Vo Zvolenie 7.2.2025. Týmko Bazigál s patronmi Ľubkom Gondášom a Kichom Karvajom. Eliška Klimová. Krížko Golian Mašinovko Janoš. Saška Harmanová a Natálka Pavlníková.
Hoďa a Tarnase. Zdenka Kalajová a Šimon Kalaj. Olimpe Hanrada a Sofie Gomez. Karinka Kašpirová a Tereska Němcová. Dominik Dúdha, Jakubko Nárožný a Miško Hronec. Milčíková a Bianka Vicianová. Eliska Vacová.
Kovídová. Zaspievajme hymnu našej školy. Milí prváci, v mene všetkých pedagógov a žiakov našej školy vám blahoželám k získaniu titulu prváčka základnej školy svätého Dominika Savia a prajem vám veľa krásnych a úspešných dní v našej škole. Pán dekan, prosíme vás o záverečné požehnanie. Aby sa vám to dobre darilo, aby ste naozaj cítili požehnanie každý jeden deň na Božiu ochranu, udelím vám, vašim pedagógom a aj rodičom požehnanie. Pán s vami. Na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, svätého Dominika Savia, vašich osobných patrónov, anjelov strážcov, nech vás ochraňuje a požehnáva všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Zostaňte v pokoji. Bohu ďakujem. Teraz choďte poďakovať vašim rodičom a starým rodičom za všetko, čo pre vás urobili a príjmite gratulácie od vašich patronov. Prajeme vám krásny a požehnaný deň. Aj keď sa to možno nezdá, tatino je pre mňa hviezda. Myslím, že mám na to byť ako môj táto, šoférovať auto chcem. Keď raz budem dospelý, chcem byť ako vy. Opakujem, čo vidím po mame, tatovi. Keď raz budem dospelý, chcem byť